Vážení priatelia a milí zahraniční ľudia, žijúci predovšetkým vo Veľkej Británii a v Manchestri, veľmi sa teším na vás 30. januára na druhý československý ples. Ak nemáš lístok, tak nie si Slovák. Ak nemáš lístok, nie si Čech, pretože je to druhý československý ples. Vystúpim tam z autobusu ja, ale sú tu aj dôležitejší. Z Čiech Bumerang a Zuzka Smatanová. A ja som Saifa, veľmi sa na vás teším, pretože tam priletím a trošku to tam pomoderujem. Takže kúp si lístok, zachrániš ma. Teším sa na vás do Manchesteru. 30. januára sa vidíme aj počujeme. Čaute.